Čaute ľudia, moje meno je Nino, no a dneska tu máme špeciálne video, moja zbierka hodiniek. Ukážeme si tie hodinky, povieme si, kde sa vyrábajú a také, no ne, kde sa vyrábajú, ale proste všetky veci, ale nechcem schválne hovoriť, že koľko stoja, pretože to by bol z toho chaos. Takže môžeme sa rovno vrhnúť na to. Ja začnem s takými menej obľúbenými. Dobre, čiže ako prvé som si prichystal hodinky od značky Irox. Vyzerajú asi takto. A sú originály, sú vodotesné, môžu ísť do 30 metrov hĺbky a sú z takého gumeného nejakého plastu. Dobre, čiže ďalej. Ďalej tu mám takéto hodinky s koženým remienkom, sú ešte naťahovacie, čiže sú dosť staré, predávali sa iba za socializmu a taktiež sú vodotesné, ale tým, že je tam ten kožený remienok, tak nemôžu ísť do vody a vyrábajú sa v Československu. Ďalej tu mám takéto strieborné hodinky od značky Casio, to asi každý pozná takéto hodinky. Majú takýto strieborný remienok z ocele a taktiež sú vodotesné a sú pekné. A pozriem sa, kde sa vyrábajú. Vyrábajú sa v Nemecku. Ďalej tu mám takéto hodinky, ktoré sú pomerne teraz v tejto dobe veľmi známe a sú to tieto. Ale nie je to konkrétne tá značka, ktorú všetci poznáte, oni majú trošku iné tie hodinky, ale toto je od značky X-Ford. Majú takýto pekný zeleno-bielo-modro biely tento, viete čo, domyslíte si. A ďalej sa dostávame k mojim obľúbeným hodinkám, ktoré nosím asi najčastejšie. A to sú tieto. Najskôr vám ukážem takto tieto. To sú typické digitálne hodinky od značky Casio, opäť vyrábané v Nemecku. A taktiež sú vodotesné, sú veľmi presné a vydržia do, pozriem sa, do hĺbky 15 metrov. Takže. Potom tu mám tieto, čo sú moje najobľúbenejšie hodinky. A to sú tieto. Počkajte, ja ich takto ukážem, aby nepadali. Nebudem kašľať na to. Vyzerajú takto. Opäť sú to digitálne hodinky od značky Casio. Opäť vodotesné, vyrábané v Japonsku. Made in Japan. A sú to vlastne tieto isté čierne, len sú v zlatej farbe a je to oceľ. Čiže asi tak. Teraz vám ukážem všetky hodinky spolu, ako vyzerajú. Sekundu. Takto vyzerajú všetky tie hodinky a to je všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte tam like. Pokiaľ sa vám nepáčilo, tak tam dajte don't like. A bol by som veľmi rád, kebyže toto video budete zdieľať. A majte sa!